Čaute bikery, tak nakoniec som sa rozhodol pre Surrey, takže zabehol som do Surrey, pretože za pár týždňov tu bude len liať a liať a liať a potom už to tu bude samé blato. Takže prišiel som si len tak zajazdiť na pohodu. Thank you.
ten strom tam bol blízko. Oh!
fuck. Alright, fine. Yeah. Okay. To je vůl. Ne, že by zakričel, že jde. Aj keď spádom, vlastne za mnou sa pustila taká partia na bajku a asi sa snažil ma obísť a vlastne riaditka mi ma zachytil do chrbta. Nepočul som ich, lebo v tej full face helme nepočuť nikoho, že by za mnou išiel, tak som tam hodil šipku, ale inak nič sa nedieje, nič doškrabané, nič zlomené, úplne na pohodu.
Ale inak super dneska jazdenie, no. Nejaké nové traily som prešiel, nejaké staré traily. Ale Surrey je o tým, no. Už som spadol veľakrát, no, v Surrey. Takže uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Majte sa, bajkeri.